Ako dobre si myslíš, že poznáš krajiny sveta? OK, máme tu Áziu, máme tu Vietnam. Takže tam bude Laos, potom tam bude Myanmar, nie? Potom tam bude, čo ešte tam? Malajzia, presne. Bude to aj India, nie? Či nie? Yes. Sri Lanka asi už niečo, to už je úplne dole, ale tak si môžeme skúsiť. A je tam, hore bude Bangladeš, takto, potom vyššie je Bután, Nepál, tam bude úplne ten kúsok. Bude tu aj Čína, yes. Japonsko, by som povedal, že tu bude určite. Také ostrovčeky. Tajvan, že by. Budú tam aj Koreji? To teraz nevie. Nie je tam Korea. OK. Aha, veď vlastne Thajsko tu ešte nemám. Kambodža, nie, presne tak. Potom Filipíny. To sa píše takto. To opäť neviem. Skúsim Mikronéziu, či tu bude. Akože mohla by. Nie je. Ale to už nestíham. Indonézia, že by. Yes, ale tam ešte bude aj to, nie? Nebudú Filipíny? To už nestíham. Presne, a Filipíny sa píšu s dvoma P. Ja som to ako písal? A Brunei. Brunei by som si určite nespomenul, to ani príliš nepoznám. Ale tak mal som to v podstate dokonalé. Ako by ste to zvládli vy?